pri mikrofóne Rudo Draškovič, ktorý je zodpovedný za tú športovú zložku. Ty si mal taký sen rozšíriť tú mládežnickú základňu, hlavne tie najmenšie deti a tak ďalej, ale postupne už teda všetky kategórie tu na Záhorí, čo sa ti aj splnilo. Ako ste na tom teraz momentálne po covide? Po covide, dá sa povedať, dobre sme to rozbehli, nejakí hráči skončili, strátili motiváciu, ale to bude asi problém vo viacerých kluboch. Snažili sme sa to reštartovať a vlastne aj to spojenie, bola tá myšlienka, prečo sme do toho išli, aby sme to mali postavené na pevnejších základoch. Čiže spojili sa dva oddely v Malackách a v Stupave. Za účelom prvá vec, aby sa išlo do extraligy, aby tu boli dobré podmienky pre rozvoj hráčov, a druhá vec, aby sme mali stabilnejšie obe dorasty. Nachádzame sa v Malackej hale Malina, tá je taká známejšia. Tu budú zrejme vaše domáce zápasy. Väčšina zápasov bude tu, keďže táto hala spĺňa parametre pre tú televíziu alebo tie priame prenosy, tak sme sa dohodli, že väčšinu zápasov odohráme tu. A nejaké zápasy sa odohrajú aj v Stupave. Budeme sa snažiť, aby to bolo v oboch mestách a uvidíme to aj podľa súperov, aj podľa požiadaviek tej novej športovej televízie. Videla som na tréningu teda väčšinou veľmi mladých hráčov, takých menej známych. Budú doplnení nejakými skúsenými? Po väčšine máme mladý káder, okolo 20 rokov. To sú všetko odchovanci odtiaľto a budú doplnení. Prišiel teraz René Ovčarovič z Genzendorfu. Starší hráči sú brankári Lukáš Nemčovič, Patrik Beleš a jeden zo skúsenejších je teda dva, Jaro Petráš a Marian Jašo. Takže to sú tí starší a po väčšine sú potom mladí chalani. Videla som v kadri bojníc také veľmi skúsené tváre, niektorí sa tam ako vrátili. Tuto som videla skôr taký mladý tím. Bojničania si celkom trúfajú na tú prvú osmičku. Aké sú ambície vlastne Záhorákov? Tak družstvo bojníc, tam sú všetko hadzanárske osobnosti. Majú to postavené na tom, že sa vrátili tí odchovanci. Po väčšine sú to starší hráči, dobrí hráči, ktorých treba rešpektovať. My sme išli tou cestou, že chceme pracovať s mladými hráčmi, aj keď vieme, že to bude za začiatku ťažké, lebo aj prepnutosť tej prvej ligy do extraligy je veľmi náročné. Vidíme to aj na tých hráčoch, ako trénujú, že sa snažia, ale boli zvyknutí na 2-3 tréningy do týždňa, teraz ich majú 7 počas prípravy. Takže uvidíme, ako to vystrelí, ale tento tým má potenciál, takže veríme tým chlapcom. Vlastne vy ste tu väčšina mladých chalani a akurát som sa o tom rozprávala s vašim trénerom, že pre vás je to celkom veľká motivácia a príležitosť zahrať si najvyššiu súťaž. Čo to znamená pre teba? No tak určite je to motivácia, určite chceme skončiť čo najlepšie a každý z nás si myslí, že dáme do toho všetko, čo budeme môcť. Čo sa týka tvojej pozície v týme, tak patríš asi k lídrom. No, dá sa tak povedať, určite, hej, a máme nejaké skúsenosti a budem snáď hrávať veľa. Možno, že je aj výhodou, keď ide človek alebo tím do zápasu nie v tej pozícii favorita, alebo väčšina tímov teda oproti vám bude v tej pozícii, takže možno, že budete jak Ežeška Prešov, baby, ktoré tam zvykli oskalpovať u seba doma a minimálne bod zobrať takým väčším favoritom. Určite sa budeme snažiť prekvapiť každý zápas, nielen doma, ale aj vonku, a budeme sa snažiť čo najviac bodov získať a myslíme tak na ten stred tabulky. Dominik, ty máš koľko rokov? 22. Čiže mladý hráč. Čo to pre teba znamená, že si budeš môcť vyskúšať tú najvyššiu súťaž, akú na Slovensku máme Nike Handball Extraligu? Tak určite nabrať nejaké skúsenosti, motivácia do ďalších rokov. Určite niektorých hráčov súpera poznáš, ako čo ja viem, aj možno aj stelky. Máš taký nejaký vzor, proti ktorému budeš teraz môcť nastúpiť? Asi nie, neviem povedať. V našej súťaži asi nie. Asi nie. Okay. Na ktorého supera sa ty najviac tešíš? Na Prešov. Uvidíme, že ak to dopadne. Že chceš si to vyskúšať? Áno. Super, tak budem držať veľmi silno palce, ďakujem. Ďakujem. Olši, ako si sa dostal tuto k mužom takto? Lebo väčšinou som ťa spájala so ženami. ako si sa tuto ocitol? 12 rokov sa pohybujem pri ženskej zložke a už dávnejšie som si povedal, že treba vyskúšať aj tú druhú stranu. Takže bol som oslovený tým, že som sa presťahoval
dostupavý, tak som bol oslovený Rudom Draškovičom, či mu neskúsim vypomôcť pri tej mužskej zložke. Tak okolnosti zariadili, že budem pri tejto mužskej zložke a viac menej sa aj na to teším, lebo je to niečo nové a vždycky som chcel vyskúšať aj tú druhú časť, pri ktorej som vlastne začínal v Rakúsku. Keby si mal porovnať vedenie mužského a ženského kolektívu, tak aké vnímaš také najväčšie rozdiely z tej tvojej pozície trénera? Tak určite tá mentálna príprava asi bude o niečo ľahšia ako pri ženách a viac menej tam pri mužoch si budem môcť asi dovoliť aj troška iný slovník ako pri ženách, ale myslím si, že už iný rozdiel tam ani není, pokiaľ chlapci budú disciplinovaní dodržiavať veci, čo budeme od nich vyžadovať, tak si myslím, že tam nebude žiaden problém. Vidím tu také mladé tváre, čiže mladých chalanov, pre ktorých to bude príležitosť zahrať si najvyššiu súťaž, čiže motiváciu majú obrovskú. Aké sú ambície záhorákov? V tomto prípade asi nebudem rozprávať nejaké ambície. Máme mladý tím, ja viac menej tiež idem do nového prostredia, čiže budem sa tiež zoznamovať s veľa novými vecami, poznávať nové tváre. Ambície, ja vždycky sa snažím o to, aby to bavilo každého, aby sa bavili tou hádzanou a budem v tom pokračovať aj tu. Budem sa snažiť o to, aby čo najviac hráčov zostalo pri tej hádzanej a toto bude pre mňa asi to najdôležitejšie, čo sa týka v tomto novom svete mužskom. Veľa tímov sa pripravovalo v domácom prostredí, čiže nešli na žiadne sústredenia mimo alebo do Tatiera alebo niekam. Akú prípravu má za sebou tvoj tím? Tak prvú časť prípravy tým, že ja som ešte pri kadetkách a bol na majstrovstvách Európy, tak viedol Rudo Draškovič spoločnosti kondičných trénerov a takže tam chlapci pracovali spoločne. Ja som sa teraz pripojil nedávno, takže idem už do tých hádzanárskych vecí. Myslím, že sú pripravení dobré testy. Sme mali na začiatku, teraz budeme robiť druhé testovanie, tak verím, že tam nebude nejaký deficit, aby sme mohli sa viac venovať hádzanej a pracovať na systémoch, či už v obrane, útoku. To bude dôležité.